Preberieme to a mama bude v pohode. A prepáč, mami. Dobre, ideme na to. Ako sa všetci máte? Výborne. Nemohla som tam zostať a pozerať sa. Naozaj nie. Vidíte, ako vyzerajú tí... Ten výstup, ktorý uvidíte, je veľmi nebezpečný. Musím všetkých požiadať, aby ustúpili o 3 veľké kroky späť. A moment, ako ďaleko majú ísť Clarence kvôli tomu výchovi? Toto všetko nie je najhoršie. Najhoršie je na niečo čakať. Pokúsim sa predviesť niečo, čo ešte nikdy nikto nepredviedol. Nechal som si urobiť tú najväčšiu červenú plachtu. Je tam na zemi. A zdvihnem ju a skúsim urobiť niečo, aby som sa vyhol zásahu býka. Trvá to veľmi dlho. Ste pripravení? Áno. Určite mi preboha. Áno. Ideme na to. Chystajú sa vypustiť býka. Preboha. Johnny, si v bezpečí? Áno. Si v bezpečí? Dobre, Jess, bež. Vzhľadom na veľké nebezpečenstvo som požiadal všetkých kameramanov, aby šli mimo arény. No tak, Christopher. To dobrý, Bože. Opatruj ho, prosím. Clarence, vypustite býka. Tak poď, chlapče, tak poď, bík. Tak poď, bíček. To je ono.